Takže servus, vítam vás v mojom novom vlogu, kde vôbec neviem, o čom budem hovoriť, bude to úplne random shit, všetko dám dokopy, neviem čo. No tak dáme si nejakú tému, napríklad posledný týždeň v škole. To čo je toto? Bože. No akože nie celkovo posledný týždeň, ale posledný týždeň do uzatvárania známok na pol roka a tu. Ty kokos, to... Oh my fucking god. To proste, čo tento týždeň je to koniec. A prídeme do školy napríklad a do 7 hodín máme 6 hodín písomku, like oh my fucking god. Jebe im? Ale však pohoda, však my to dáme, ne, však čo je, však pohodkári, iba 6 zónich, iba 6 písomiek, to dáme, to je easy, easy. Tak zoberme si napríklad takýto príklad, že učiteľia sa rozprávajú, ne, a proste príde, no z fyziky majú písomku, hej, z fyziky majú písomku, že pohodka, ne. Do slovenčiny majú písomku, hej, už aj do slovenčiny, z matiky nemajú, no tak im jebnite dve. A keď nepíšete písomku, idete odpovedať. GG. Druhá vec. Čo je toto? 22. februára 2014 je koniec sveta. No neviem, čítal som o tom nejaké veci, že voľakí vikingovia tam... je voľakých 100 dní do konca sveta, že príde voľaká zima, ja neviem. Tak uvidíme, no. Však už sme prežili 11.11.2011, prežili sme, čo to bolo, 21.12.2012, 13.13.2013, tak ani nie, ale nevadí, no. Že neviem, čo sme prežili teraz, keď toto prežijeme, to čo neviem, čo bude v roku 2015, príde Strangepokalypsa, alebo Nanokalypso. Sorry, že som teraz dal takto tento vlog, že vôbec neviem o čom, iba tak som dal nejaké random shity, ale tak neviem, no. Ešte by som vám chcel povedať, že neviem ktorý deň, možno každý piatok, alebo neviem presne, budem uploadovať hororové hry so facecamom, na čo sa môžete tešiť. Na čo sa ja veľmi neteším, lebo sa poserem nekedy, no ale nevadí, to dáme. Ešte neviem, môžete mi dávať otázky do Asku a ja ich môžem tiež spraviť zase taký, že... Takže ja môžem zase spraviť video napríklad, že 10 vecí z Asku, alebo... Ja neviem, môžete dať aj nejaké challenge, ale ne také, že dáte mi nejaký prívarok, čo ma zabije, viete, kyselinu, siričitu so mliekom, zmiešajte s energetickým nápojom, rohlíkom, urobte 5 otočiek, salto dozadu, a ne takéto. Iba neviem, bola čo také, neviem, tyčinky zjedť za minútu, ale ten celý balík, alebo ja neviem, rožok za minútu, tak ja neviem, tak na záver ešte... Som sa vám chcel ešte raz poďakovať za tých 150 odberov, dúfam, že to vyťahneme ďalej hore. Si pôjdeme hore, ak neviem čo, jak palom s heliumom, alebo ja. Tak môžete dávať proste tie otázky na ask alebo challenge. Budem pridávať one. Čo budem pridávať? Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Aj keď to bolo také nudné, také o ničom, ale... Čo už, aspoň niečo som dal hore, ale ne. Na budúce video sa pokúsim niečo také úplne, že mega, aspoň skúsim, no teraz neviem. Som nemohol až tak, lebo som aj chorý a ešte sa učiť mám a všetko proste tak kokotiny veľa dokopy. Takže... Ak sa vám video páčilo, môžete dať like, môžete napísať nejaké komenty a vidíme sa v ďalšom videu. A ešte odber, sorry, odoberáte ma. Ale môžete. Tak, vidíme sa v ďalšom videu. Ser!